Čaute, tu je Ty a vítam vás pri štvrtom dieli z mojej single player mapy a tento let's play bude trošku nezvyčajný, lebo bude tu taký dlhší timelapse, asi na pol dielu, nejak 10 minút to bude mať, takže teraz sa to strihne, pôjdem sa nachystať a pôjdeme začať hneď ťažiť a naťažíme si suroviny a železo a tak, lebo túto vonku som videl som sa tu iba túto vonku nejako pozrel do tejto jaskyne a pôjdeme tam teraz ťažiť, takže tuto bude strih a pôjdeme na to. Takže užite si let's play, čo trepem timelapse a vidíme sa po timelapse. Čauko.
Serus, dúfam, že sa vám ten timelapse páčil, dosť som si s tým dal namahy, lebo som to robil teraz tak prvý raz, ten zvuk a hudba a všetko okolo toho, takže a editovanie, takže teraz ideme pokračovať, ideme si nasadiť pár stromov a potom som si zobral už pár sekier a pôjdeme za tým kopcom je biom na drevo, tie štvorité stromy vysoké, takže pôjdeme si ich naťažiť. Mohol by som si zobrať mrkvičky, rovno rozmnožíme prasiatka. Od minulého dielu som sa nič nezmenilo asi. Tak, dúfam, že vám nevadí, že občas si zahrám takto za tým dom, lebo treba tu isté niečo spraviť, takže isto to nebude iba vo skrine. Tak. Dobre. Nasadíme si tu niekde tie stromy, tuto hore. Alebo semka. To sú planiny, asi sa mi zdá. Si myslím. Toto je tá naša cake alebo cave. Kejka alebo caveka. Asi caveka. Aha, osel. Dobre, tuto by som to mohol nasadiť už niekde, takže to je jedno, budem to tu iba pestovať a kosiť a tak. Takže budeme dávať blok od seba. To mi nebude vadiť. Však tých stromov zase moc nemám. Mám ich iba tak, takže to bude hneď a pôjdeme sa vydať ťažiť to drevo, lebo na začiatku si treba naťažiť nejaké tie suroviny na to, aby ste mohli teda ten let's play nejako robiť, lebo to je nuda len ťažiť a tak, takže treba si na začiatku hneď prichystať niečo a pôjdeme potom niečo stavať. Chcel by som si postaviť tam farmu, tam na víty, bla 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 bla, všetko čo pestujeme tam, kde teraz iba že takú poschodovejšiu, neviem ako nejaký, kto má takú Pedro, kto ho pozera, neviem, dúfam, že áno, lebo je to parádny let's player a nielen let's player. Tak, ešte koľko je? 12. Ježiš Maria, už nasadím túto, to je jedno. Dobre. No takto som to nemusel, mohol som to aspoň do randy, ale to už nevadí. Ježiš. Dobre. Nasadenú. A tým smerom by sme mali ísť k tomu novému biomu a naťažíme si tam nejaké drevo a potom treba naťažíte si v lese. Chcel by som nájsť brezový haj, ale išiel som dokola takto všade a nenašiel som, takže je to pekne na prd, takže keď ho potom nájdeme kdesi ďalej, tak si spravíme cestovanie. No pekne. 5 mrkví mi z toho spadlo. Aha, nie, tam som nakrmil tieto. Ešte mi niečo ostalo. Dobre. O čo som to hovoril? Jaj, o tej... Nie, o čom? Dobre, necháme to tak. Ovejdy. No, tam ten biom som myslel. Potom si môžeme v 1.7 už je to sa mi zdá opravené. Tie môžeme sa prebugovať nie len ender perlami, ale proste dostaneme sa v netherri, môžeme tam spraviť gold farmu a v netherri sa vlastne prebugujeme, hore sa prebugujeme. Počkajte, spravím taký menší trik. Kto vie a pozerá môj let's play, tak prosím napíšte mi ten príkaz, ako keby, nie je to príkaz, áno, je to taká skratka v Minecrafte na reset čankov, lebo ja si stále, keď sa mi toto nevygeneruje, to si dám menej a dám si to zase viac a mi sa to takto zase znova vygeneruje a mám to také veľké. Dobre. Lebo, dobre, rovno sejmeme tento prvý, pôjdeme s tým odradu, lebo to stačí zobrať pár stromov, máte 4 staky, to je paráda na týchto stromoch.
A to sa mi páči. Dobre. Ten timelapse trval asi 10 minút približne. A asi takto zostriham nejako, bude trvať a proste hral som to asi hodinu aj 20 minút. Niečo tam je aj zostrihnuté a ani to nevidno, že to je strihnuté vôbec. A bol som to tak našteloval. A bolo to proste hodinu 20, to som chcel povedať, to je všetko. Nejdem vás tým ani vôbec zaobývať sa. Dúfam, že som to povedal teraz správne, ale nevadí. Mi by mohol spadnúť nejaký sapling, že by som si ich tam nasadil. Ako mohol by. Chcel by som. No poď, treba ku mne, poď. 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 Dúfam, že sa vám tretí diel páčil, boli v ňom diamanty, takže musel sa vám páčiť. Lebo mne sa teda páčil. A môžeme si zase ku koncu ísť trošku zaťažiť, takže možno nájdeme zase dia. Lebo treba nám už iba jeden diamant, aby sme mohli mať aj krompač, aj enchant table, lebo 3 treba na krompač a jo, dobre. A už sme kopali 2 a už máme tak aj štvrť. Jablčko, ale to je jablka z toho padajú. Som nevedel. No, nevadí. Sejmeme rovno tu do ďalší, pôjdeme postupne. To kým skosím celý tento bióm, tak budem mať 10 čestiek plných. Tak, poď ku mne, poď. Lak. To je tým asi, že rendrujem video. Natáčam to vlastne, teraz rendrujem vlastne tretí diel, ale vy to vlastne neuvidíte po sebe, takže vy to vidíte dosť neskôr. O dosť neskôr. No, teraz toto. Poď ku mne. Neviem, to som vtedy ja zasekal, ale ono mi z toho budú padať iba tie huby. Nie? No, huba. Áno, vlastne to je nejaká iná huba? Nie. Nič. Hento je nejaká iná huba ako tu, čo nájdem normálne v prírode. Hento mi vyrastie táto veľká, normálne by mi to nevyrastlo. To neviem. Nechcem povedať nejakú blbosť. Ten pomer zvuku už by mal byť vyrovnaný, lebo s jedným mojím kamošom let's playerom je tiež, tak mi poradil trošku. Povedal, že si to mám vylepšiť, takže ak to pozerá, tak ho týmto pozdravujem. A tak. A ak to pozerá, tak chcem povedať, že škoda tej hardcore série. Dosť sa mi páčila, pozeral som ho. A, veselák. Ešte vám chcem povedať novinku. Máte vo Full HD. Takže dúfam, že sa vám to páči, že to je vo Full HDčku. A lebo keď mám tú možnosť, keď mám ja Full HD vlastne obrazovku, tak prečo vám nedať vlastne tiež tú možnosť pozerať to Full HDčku, keď sa mi to dá. Keby som to nemal, takže sa to nedá, ale ja mám Full HD obrazovku, takže vám to môžem dopriať. Pre mňa to problém nerobí tých o 5 minút viacej renderovania, takže rád to pre vás spravím. Aspoň vidíte, že sa snažím. Snažím sa. Lebo dosť ma to baví toto, takže rád by som v tom pokračoval. Je to sranda, skúste si to aj vy. Takto. Je to dosť ťažké aj hovoriť aj tak. Teraz tu je asi troška tma. Mohol by som sa ísť
vyspať asi. No idem sa vyspať a pôjdeme naspäť. Mohol by som si to tu za tým akože osvetľovať, ale to asi nebude treba. A čo? To prečo sa mi vedie, už tak dlho hrám a som mi neumýl ani jeden čak mám normál? To asi nebehám alebo čo? Ale podri, teraz už sa mi to dáva dole. A potvory. Treba si to osvetliť tu ďalej viacej potom. Nechaj ma. Nech mne byť. Škaredej. Či krípše. To nahádžeme. V ďalšom dieli by som si chceli natežiť sandstone. Takže z toho bude asi tiež timelapse a bude to tiež sranda. Pozriem sa teraz chvíľku